Takže vítajte u tretieho dielu. Dúfal som, že ten diel pred týmto mal byť posledný, ale nie. No takže pokračujeme, nevítajme sa. Dobre. Takže zostávajú nám 3 dierky a mám presne aj 3 šrobiky, čiže som šťastný, že som ani jeden nestratil. A po tomto diele už bude vystupovať kamarát Andrej Frajka. Aj on by mal byť slávny. Je to kamarát, tak to pre ňo chcem urobiť. Som mu slúbil asi pred pol rokom, že keď niekedy prídem na to, jak sa dávajú videá na YouTube, že aj on bude, tak teraz idem to priane vyplniť. A bude z Andrej Frajka slávny na YouTube. Za chvíľku aj ja, to dúfam. Proste dávajte čo najviac odberov a lajkov. Budem vám za to srdečne vďačný, lebo som není profesionál a preto by som ma trošku odberov aj lajkov potešilo. Z nejakého dislajka by som bol veľmi sklamaný. Čiže nesklamte ma, prosím. Takže ešte trošku jau, moja noha. No, dobre. Trošku pokrútim a už to tam bude. Dobre, čiže vyzerá to tak, že to silnejšie strieľa. Dobre, máme šípku. No pekne. Nestrieľa. Tým sa toto video zhoršilo. Nestrieľa. Nevadí, na to prídem mimo videa, čo sa stalo. A to je na dnes asi všetko. Ja sa s vami lúčim. Čiže na budúce bude už vystupovať aj Andrej Frajka. A odoberajte, lajkujte a držte mi palce, že sa mi podarí opraviť. Čau.